sa mi podarilo prísť, lebo som mal aj nejaké iné veci, ma troška zaskočili, aj pracovné a nejaké ďalšie, takže troška meškám, to sa ospravedlňujem. Bežná cesta, ktorá človeku trvá hodinu, dneska trvala 2 hodiny, lebo sú kadejaké akcie na Liptovskej Mare, ešte aj semafor dali, lebo tam opravujú nejakú cestu pred tonovalmi. Tak myslel som si, že to stihnem aj na otvorenie, no ale bohužiaľ, niekedy sa to nedá celkom dobre vypočítať. Ale som rád, že som sa medzi vás mohol prísť pozrieť, ako aj tie naše nádeje, ako hrajú a tak ďalej. Takže dovolte mi, aby som vám troška urobil, niektorí to určite máte dobré predstavy, ako to na Slovensku medzi mládežou a v slovenskom šachu funguje, ale sú to aj takí, ktorí majú možno menej tých informácií, tak ja som pripravil taký krátky prehľad za posledné roky, čím v podstate Slovenský šachový zväz, aké aktivity robil, ako zabezpečoval aktivity mládeže a aké boli v minulosti, aj vrátane nejakých financií, ktoré sa tam použili, ale aj prostriedky, ktoré by sme ďalej chceli použiť. Je tu aj ďalší člen novozvoleného výkonného výboru, predseda trénersko-metodickej komisie, pán Peter Paleček, takže bude bližšie hovoriť o tých konkrétnejších aktivitách jeho oblasti, trénovania mládeže, reprezentácie, takže ja by som sa skôr sústredil na tie aktivity s mládežou, to znamená viac menej také súťažné a ako ďalej. A rád by som potom bol aj od vás nejaké také pripomienky, nápady, návrhy, stanoviská, lebo to vždy pomôže, keď je taká spätná väzba, či sú to kritické alebo konštruktívne. Vždy je dobré, keď vedia tí ľudia, ktorí sú za niečo zodpovední a majú na to nejaký mandát, ako kde sa posúvať, akým smerom, aby sme sa mohli jednak aj troška zlepšovať a zohľadňovať tie veci, čo vidia niektorí ľudia z iného pohľadu, napríklad z dola, ako tí, dajme tomu, čo sú niekde tam hore a myslia si, však my vieme všetko, ako je dobré, ale nie je to celkom tak. Takže zhrniem najprv nejaké také základné postavenie mládeže v Slovenskom šachovom zväze, ako sa zabezpečujú tie podujatia, ako to beží za posledné roky. Myslím si, že takých zhruba 50 rokov sa toho až tak veľmi veľa nezmenilo. Ale sú tu nejaké nové veci. Veľa urobil ten zákon o športe, ktorý nás nutí meniť aj nové pravidlá rozdeľovania prostriedkov, ale aj priority, aké akcie sa akým spôsobom dajú podporovať. Takže začnem takto. Ako sú tie hlavné aktivity mládežníckeho šachu na Slovensku? Aké máme jednotlivé orgány v Slovenskom šachovom zväze? Tak samozrejme to viete, že najväčší orgán je konferencia, ktorá bola pred týždňom, kde boli voľby a zvolili ma za prezidenta. A samozrejme prišlo do vienka aj mnoho všelijakých úloh a zodpovedností. A chceli by sme, budeme mať zajtra zasadnutie výkonného výboru, chceli by sme rozbehnúť už nejaké tie aktivity, nejakú činnosť. Tak najprv tak porovnám, ako to bežalo tieto posledné roky a potom, ako to plánujeme na tie ďalšie roky, by som tak v stručnosti povedal. Tak mládež mala na starosti veľa rokov v minulosti, 10, 20, 30. Komisia mládeže je jedna z najstarších, ktorá existovala v Slovenskom šachovom zväze. Niekedy mala všetko na starosti, aj trénersko-metodickú činnosť, ale postupne, ako pribúdali tie rôzne aktivity, bolo nutné to trocha viac deliť, separovať. Hej. Takže pred takými 10. až 12. rokmi vznikla trénersko-metodická komisia, kde jej takými predsedami alebo tútormi, či už bol Janko Baňas, alebo Janko Plachetka, hej, prvý slovenský veľmajster, ktorý rozbiehal tie aktivity aj priority. Dlhé roky robil túto komisiu Milan Rachela z Dunajskej Stredy a bolo to aj vidno, že ako sa začalo chodiť na tie reprezentácie, dostávalo to trochu taký systém, aj tie nominácie. No a v posledných rokoch, posledné volebné obdobia to má pán Peter Paleček. Prešla mu táto komisia do vienka z minulého obdobia a bude sa zaoberať tou špecializáciou, ako som povedal, hlavne trénersko-metodickou, nomináciami a zabezpečovaním hlavne týchto podujatí na rôznych úrovniach.
ale aby som ešte dokončil tej komisii mládeže. Komisia mládeže mala na starosti už potom v tých posledných rokoch hlavne organizáciu a zabezpečovanie vrcholových mládežníckych podujatí, ako výbery usporiadateľov, zabezpečovanie ich priebehu, dohľad nad priebehom, plnila určitú takú garanciu nad týmito podujatiami, aby tie podujatia boli jednak na požadovanej športovej, technickej, spoločenskej úrovni, aby aj tie výsledky a aj to hodnotenie ako či už športového odvetvia v tých regiónoch, ale aj vôbec v rámci ministerstva školstva postupne dvíhalo tú úroveň, tak o to by sa mala snažiť aj tá komisia mládeže organizovaním tých vrcholových domácich podujatí na patričnej úrovni. Trénersko-metodická komisia, to som spomenul. Komisia pre náborové turnaje vznikla, možno mi pomôže Ľudko, asi pred takými 8, 7, 8, alebo 12. No, je to tak 10. 8-10 rokov, ako sa táto komisia nejakým spôsobom etablovala. A malo to svoj význam, lebo dá sa povedať, nahradila určitý výpadok veľkých cien Slovenska, ktoré boli svojím spôsobom obmedzované. Vždycky tam bolo potrebné mať v tej zostave jedno dievča, to boli súťaže štvorčlenných družstiev do 15 rokov, kde povinnosťou bolo, aby ten klub mal jedno dievča. A toto bol problém, tak takým otcom týchto podujatí bol tu prítomný Ľudko Divia, ktorý vymyslel tie turnaje GPX. Aby sme mohli nejak dostať to od nejakých systém a pravidlá, tak vznikla komisia pre náborové turnaje a jej dnešnú podobu. Jedným z členov je aj Miroslav Roháček, takže vie, ako to tam funguje, ako to beží a mnohí z vás viete, že je to vynikajúca súťaž, a naozaj pomáha a je hlavný cieľ je vyhľadávať talenty. Takže myslím si, že tá súťaž to plní. Možno nejaké aktualizácie aj súťažného poriadku, aj modifikácie nejakých súťažných pravidel sú vždy dobré, ale treba zvážiť, akým spôsobom, kde sa posúvať. Hlavne už tí, ktorí tam skončia a dosiahnu tie ratingy, čo s nimi, aké ďalšie možnosti súťaženia im ponúknuť, aby mohli súťažiť možno viac medzi tou mládežou, lebo deti môžu súťažiť už aj od 5 rokov, keď vedia hrať, už aj v rôznych turnajoch s dospelými, tam to nie je problém, hej. Ale aby sa cítili niekedy tak ako medzi tými svojimi a aby si mohli porovnať sily aj na medzinárodnej úrovni, dobre je pripraviť ich a zapojiť do tej reprezentácie a nájsť tie talenty, ktoré chceme podporovať, tak táto súťaž GPX slúži na to, aj komisia pre náborové turnaje, aby sme sa pokúsili týmto spôsobom podporiť a čo najväčší okruh, či už základných škôl, niekde aj materských škôl, zapojiť do týchto podujatí a pritiahnuť čo najviac tých mladých ľudí, ktorí sa ešte nerozhodli, tých detí, že ten šach je tiež niečo v tom živote a môže ich niečomu doviezať a hlavne môže rozvíjať to analytické myslenie. Ďalšou takou, ani nie komisiou, ale by som to nazval sekciou, v rámci Slovenského šachového zväzu je sekcia pre projekt Šach na školách. Tento projekt vznikol, tuším, pred 6-7 rokmi za prezidenta Martina Humu, keď sme uzatvorili zmluvu s medzinárodnými nejakými federáciami a aj FIDE o spustení projektu na školách, kde sme na to dostali aj prostriedky na rôzne zabezpečenie materiálne týchto podujatí, z ktorého ešte žijeme aj teraz. A dobre to prijalo aj ministerstvo školstva, že sa niečo na tých školách a prepojenie škôl začína robiť. A trochu sa začali systematizovať aj súťaže na školách, ktoré školy organizovali, nie len také známe športy, ako je futbal, hokej, basketbal a neviem čo všetko, atletika. Ale pribudol k tomu aj šach už troška lepšie organizovaný, kde sa vypracoval systém postupových podujatí, majstrovstva okresov, majstrovstva krajov, majstrovstva základných škôl Slovenska.
potom pribudli majstrovstvá stredných škôl Slovenska, teraz pribudli súťaže družstiev, predtým sme sa tiež pokúšali aj súťaže družstiev robiť, ale nemalo to pevné pravidlá. Teraz dúfam, že sa to podarí a budú možno už aj tie majstrovstvá krajov a možno aj majstrovstvá okresov základných škôl družstiev, čo by bolo dobré. Tohto roku boli prvýkrát majstrovstvá základných škôl družstiev, bolo to v Martine, veľmi pekné podujatie, veľmi pekný záujem, čiže záujem je, treba to podporovať. A tá spolupráca s ministerstvom školstva sa ukazuje, že bude mať tiež takú stúpajúcu tendenciu, aj podporu, lebo je záujem, aby sme tieto aktivity robili. Takže touto cestou môžeme možno dostať aj viac prostriedkov, či už dotačných na projekty napríklad, ale aj v rámci toho balíka, ktoré dostávame a vieme ich potom rozdeliť na tieto podujatia. Čiže toto sú také hlavné, by som povedal, orgány, či už sú to komisie, ako by som to nazval, ktoré sa zaoberajú alebo majú na starosti prácu s mládežou. Možno sú ešte aj nejaké ďalšie komisie, aby som neopomenul tie ďalšie, hej, ktoré sa tým zaoberajú. Bola aj komisia rodičov, hej. Možno ešte aj funguje, ale treba si povedať aj v ďalšej budúcnosti, že aké bude mať postavenie, aké bude mať možno prepojenie na ďalšie komisie, ako do toho celého procesu práce s mládežou zapojiť aj tieto ďalšie komisie, ktoré sa to mládežou určite zaoberajú. Bližšie by som sa teraz povenoval troška tej komisii mládeže, ktorej som bol také dlhšie roky aj predsedom a postupne sa tá jej činnosť ako zužovala, už hlavne na tie majstrovské podujatia, tak by som aj takú štatistiku trochu prebehol, že za posledné 2 roky, že ako sa to vyvíja u nás na Slovensku, aký je záujem. A etablovali sa tie turnaje, dá sa povedať, na Openy, aj tie majstrovské podujatia, lebo ešte pred takými 20 rokmi bol iný systém majstrovských súťaží, majstrovstva Slovenska. Robili sa majstrovstva krajov, stade postupovali najlepší, či už jeden, dvaja alebo traja, a len tí mali oprávnenie hrať majstrovstva Slovenska. Hej. Boli to uzavreté turnaje, čo nebolo tiež zlé, lebo uvažuje sa niekedy aj nad tým, či aj niečo takéto neurobiť, možno by to malo význam. No lenže, keďže takáto súťaž stojí čím ďalej tým viac prostriedkov aj pre toho organizátora a keďže záujem aj troška narastal aj u mládeži, tak sa to otvorilo asi pred takými 15-17 rokmi a už majstrovstvá Slovenska v podstate pre tieto ako aj nominačné, boli to ako aj nominačné turnaje, sa stali otvorené. S tým, že je tam potom možnosť rôznych hráčov, ale už väčšinou samozrejme mali by tam chodiť hráči, ktorí majú svoju výkonnostnú úroveň, lebo je tam niekedy aj zo pár hráčov do počtu, ale na to sú práve náborové turnaje, aby tam začínali tí hráči a keď príde na tie majstrovstvá Slovenska, tak základná vec je, aby aspoň tie pravidlá poznal. Posledné roky aj s tými organizátormi to nebolo také jednoduché. Niekedy sa stalo, že boli záujemcovia jeden, dvaja, maximálne traja. A posledných 8 rokov sa to delilo medzi dvoch hlavných organizátorov. Jedným z nich je Tatrlandia, Liptovská šachová škola. A druhým organizátorom, ktorý robil seriál týchto majstrovských podujatí mládeže, bola Stará Ľubovňa šachový klub. 4 ročníky urobili oni, ďalšie 4 ročníky urobila Tatrlandia. A teraz uvidíme, ako sa to bude posúvať ďalej. Možno, že do budúcnosti je dobre to aj striedať. To by bolo dobre možno, ak sa nájdú podmienky aj vo väčších mestách, alebo skúsení organizátori, kde sa nachádzajú. Dôležité sú priestory, lebo tie priestory, aby vyhovovali tým podmienkam, aby sa to mohlo robiť buď celé spolu, treba zabezpečiť priestory pre zhruba 400-500 ľudí. Lebo tých hráčov je tak, vidíme tie počty, 270, okolo 300 môže byť. No a to je už dosť aj s tým obslužným personálom, rozhodcami a všetko, čo treba okolo toho, tak je to a s rodičmi, trénermi okolo 500 ľudí. Takže s touto kapacitou treba počítať. Uvažovalo sa aj o to, boli aj také variantné konkurzné podmienky stanovené, že ak sa rozdelia kategórie, či už na tých mladších žiakov, aj do 12 rokov a tých starších a urobí sa to v rôznych termínoch, ale neboli veľmi za to tí organizátori, lebo majú v tých kluboch tú mládež rozdelenú a najradšej by to mali v kope, hej, keď sú tam ten týždeň,
lebo by si už museli brať, a hlavne takí, čo pracujú dovolenky 2 týždne, a takto si zoberú týždeň jednu dovolenku a majú to tam všetko pokope. Alebo sme ako niekedy skúšali, že strieda to. Že povedzme 8-ročný, 12-ročný a 16-ročný spolu a 10, 14 a 18 a 20 takisto spolu, hej, v iných termínoch, aby mohli tí mladší štartovať aj v tých vyšších kategóriách. Tiež to nebolo celkom ideálne, lebo sa sťažovali niektorí, že tí mladší, keď sú dobrí, zase berú postupové miesta na nominačné turnaje majstrovstva Európy, majstrovstva sveta, tým v tých vyšších kategóriách. A potom niekedy niekto vyhral kategóriu 12 a 14 ročných, no mohol si vybrať, ale nemohol, niekedy sa to dá, aj teraz sú také majstrovstvá sveta, že sú možno v iných termínoch, tí mladší a tí starší. Takže niekedy potom zase museli ísť buď ten druhý, tretí a tak ďalej. No ale boli tam troška komplikácie s tými nomináciami. Takže ustalil sa ten systém, že na jednom mieste celá mládež, čo nie je celkom zle, ale budeme otvorení aj do budúcnosti. Ak niekto ponúkne variantné riešenie, že rozdelí to aj z kapacitných dôvodov, tak sme za to. Také krátke zhodnotenie, hej, tie počty tam vidíme. Potom z veľkej ceny mládeže, ktoré boli turnaje družstiev, žiakov do 15 rokov, sa zachovali už len rapidové majstrovstvá družstiev mladších žiakov a družstiev starších žiakov. Posledné podujatia sa podarilo zorganizovať, napríklad mladší žiaci v Banskej Bystrici v roku 2016 robil komplet všetky kategórie v Rapičachu Ružomberok. Takže 16 bol Ružomberok, 17 bola Banská Bystrica, družstvo mladších žiakov a 2018 boli Topolčany. Sú tam počty, tie sa pohybujú okolo tých družstiev, štartuje na týchto podujatiach okolo tých 20-25 ako kedy. Toto je z posledných majstrovstiev v podstate v týchto Polčanoch, no takže som to tam tak preložil. Je tam okolo tých približne 100 hráčov, hej, v tých družstvách štartuje. Treba to zachovať, lebo sú to predsa len majstrovské podujatia a už teraz, keď sú aj majstrovstvá Európy v Rapičachu, majstrovstvá Európskej únie v Rapičachu, možno aj majstrovstvá Európy a tam sa dá štartovať, takže družstva starších žiakov obdobne. Tie sa robili v roku 2017 v rámci toho šachového obrovského festivalu, kde bolo dokonca 36 družstiev, to je jeden z takých rekordov. Raz bolo 42, to si pamätám tak z minulosti, tuším v Prešove sme to mali. A toto je druhý najväčší počet, 36 družstiev na majstrovstvách Slovenska, družstiev starších žiakov. Ale veľké počty bývali vtedy, keď sa robili tie veľké ceny mládeže, lebo vtedy sa to hrávalo, boli tie družstva zohraté. A bolo to celkom zaujímavé, tie turnaje. No, bohužiaľ to zaniklo, sme sa to pokúšali párkrát už obnoviť, ale bohužiaľ nepodarilo sa zatiaľ. Uvidíme, možno sa do budúcnosti tým budeme tiež zaoberať a dostane aj táto súťaž družstiev žiakov ako v Rapide nejaký priestor, aby len termínový mal, hej, tam je problém. Posledné boli v Topolčanoch, tam bolo 22 družstiev u tých starších žiakov, počet hráčov 91. No, určite také historické miesto v slovenskom šachovom, mládežníckom šachu má dorastenická liga, ktorá sa na Slovensku hrá odtedy, ako vznikol Slovenský šachový zväz. Predtým sme boli včlenení v Československom šachovom zväze, kde sa hrá dorastenická liga a bol to tiež určitý systém takých postupových turnajov, ale asi pred takými 18 rokmi, keď sa zvolil tento systém, postupový, že majstrovstvá krajov, potom sú medzikraje, kde prví traja vždy postupovali ďalej. Vždy to boli turnaje uzavreté 4-člených družstiev, 6 družstiev a takto sa postupilo až do finále, kde sa postupne ten finálový turnaj dostal až na takú úroveň, tiež sme o tom hovorili, aby mal nejakú vážnosť, že sa uzavretý turnaj posiela so systémom hrania a hodnotenia aj na FIDE, hej, takže v posledných rokoch sú napríklad tie počty družstiev sa pohybujú tak okolo 45-50, teraz bolo 53 družstiev zúčastnených, hej, od tých krajských etáp až po to finále posledných 6 najlepších, takže možno by bolo dobré aj od vás nejaké pripomienky, ak by sme dostali na
na nejaké také konštruktívne zmeny alebo nejaké také úpravy toho systému, čo sme sa asi 4 krát pokúšali. Dvakrát boli zmeny schválené, napríklad aj, že ako robiť ten záverečný turnaj, alebo ako kumulovať možno postup, ako možno tam zabezpečiť, aby tí hráči aj z tých B, C a D družstiev toho istého klubu mohli prechádzať do toho Ačka a skvalitili v podstate to finále. Takže treba nad tým pouvažovať, no a možno dospejeme aj k nejakému novému nejakému súťažnému poriadku. Ovšem musí prejsť nejakým schvaľovaním v komisiách a vo výkonnom výbore, čo sa dvakrát pripravil, štyrikrát pripravil, dvakrát to vyšlo, dvakrát boli proti, bol taký návrh, aby povedzme finalisti dvaja ostávali vo finále a nemuseli hrať postupové etapy. Napríklad to bol návrh Osuského, no. Ale bohužiaľ neprešlo to na výkonnom výbore, neviem. Bola väčšina ľudí, hlavne z tých väčších klubov, proti, lebo možno aj taká generačná záležitosť je to tu, že družstvo má, povedzme, dobrý ročník, hej. No ale keď mu dvaja kľúčoví hráči odídu, majú budúci rok 19 rokov a nastáva tam taká generačná medzera. Vidno to aj na tých úspechoch, hej, že aké obdobie, aké éry boli, ktoré družstva kedy vyhrávali. Hej. Bola éra Dunajskej Stredy, že za sebou 5 alebo 7 rokov vyhrávala tituly alebo minimálne mala medaily. Potom Osuské bolo často vo finále. Hej. Alebo aj bratislavské družstva, tam Strelec, Devínska, Nová Ves tiež povyhrávali kadečo. Možno, že aj Kajžen sa raz zapojí, alebo teraz sa Slovan začal zapájať aj v posledné roky. No, je to aj na tých prioritách, hej, v tých regiónoch, že ako tomu venujú pozornosť. A problém je aj tie časové termíny tam nájsť v tom termínovom kalendári. Potom máme Rapid jednotlivcov, ako tak zhruba je oň záujem, kde sa nám darí robiť také šachové festivaly, kde sú tie megaturnaje, to sú najväčšie podujatia na Slovensku. V 2017 sme dosiahli rekord, to bolo 335 účastníkov tohto turnaje vo všetkých kategóriách od 8 do 20 rokov, kde bola vyhodnocovaná aj kategória 6-ročných detí, čo je celkom dobré, lebo niekedy sme ani majstrovstva Slovenska do 8 nemali. Takisto to pomohlo presadiť Rudko Diviak, že aby sme im dali normálne tempo, lebo majstrovstva do 8 sa hrali iba rapidovým tempom a z toho sa postupovalo. Ale keďže aj svet, aj Európa postúpili a začali už organizovať normálnymi pravidlami, normálnym FIDE tempom, hej, takže museli sme aj my na to prejsť a tie deti vidno, že minimálne tých 5-6 najlepších tie 3-4 hodiny tam vysedia, hej. Takže to vidíme, že to už sú z nich pomaly profesionáli, aj tí 8-roční niektorí. Takže v roku 2018 bolo 290 hráčov v Topolčanoch. No, takže tým súťažiam asi toľko, hej. O tých ďalších veciach sa budú baviť ešte napríklad tej trénersko-metodickej komisii. Bude mať predseda trénersko-metodickej komisie Peter Paleček prednášky. Tuto Rudko bude mať nejaké prednášky o mládežníckom šachu. Napríklad možno o tých GPX turnajoch, o trénovaní mládeže. Ja by som trošku, neviem, či to trochu nezasahujem už aj do prednášky, čo má možno Peter pripravenú, tak som posledné čísla vytiahol, čo sme sa nimi zaoberali, čo sme mali aj na výkonnom výbore, že aké prostriedky boli použité v roku 2017 na mládež, hej, na rôzne podujatia. Tak na mládež v roku 2017 bolo použité 47 tisíc tých 896 eur z toho rozpočtu, z toho balíka okolo 100 tisíc, hej, v podstate, čo mal šachový zväz 90 až do 100 tisíc a to pohybovala s nejakými takými drobnými ešte vecami, čo tam prišli od všelijakých, či už partnerov. Takže skoro polovica, hej, by som tak povedal, z rozpočtu išla na mládež, hej, minulom roku. Tu sú majstrovské podujatia, hlavne medzinárodné, ktoré na aktívnu mládež išlo 13 tisíc, potom tie reprezentácie, Európa, mládež, svet, majstrovstvá Európskej únie a nejaké ďalšie medzinárodné podujatia, ktoré sú a rozvíjajú tie naše medzinárodné kontakty, tak sú prospešné a rozhodne o tom výkonný výbor a jednak aj na to, jednak či na to máme
v tom rozpočte prostriedky, alebo z čoho sa ušetrí, aby sme to mohli organizovať ako ten zápas, tradičný zápas Slovensko-Maďarsko, aj čo býva vždy pod porukou. Národná akadémia spotrebovala takmer 4000 eur, hej. Regionálne akadémie dostali podporu na základe tých kritérií 5056. Školské súťaže základných škôl, na tie sa ušlo minulý rok trocha menej ako predminulý, lebo ministerstvo nám dalo tiež menej prostriedkov, ale tých 1934 bolo len tak zodretými ušami, že sme to mohli vyfinancovať, tie majstrovstvá krajov, aj tie majstrovstvá Slovenska. A to už nehovorím o okresoch, ktoré financovali krajské šachové zväzy, kde tam tiež boli troška problémy, aby sa našli prostriedky aspoň na tie ceny slušnejšie, nejaké poháre, medaile. Náborové turnaje 1150, majstrovstva Slovenska mládeže, to sú tie, čo boli aj tohto roku tu, tak tam je už asi 4 roky v rozpočte rovnaká suma 2800 eur na podporu, čo je tiež len tak na hranici už. Majstrovstva mládeže v Rapide, minulý rok 1274 dorastenecká, alebo 2389. A granty na podporu účasti talentovanej mládeže, aby sa zabezpečila v podstate aj z tých GPX turnajov nejaká podpora, možno aj takým, ktorí, a možno tam boli zahrnuté aj nejaké sociálne prípady, ale ukazovalo sa, že by z tých detí niečo mohlo byť, tak sa tam niekedy troška aj na to bral ohľad. Ale tam treba tiež vypracovať nejaké kritériá, ale zaoberá sa tým trénersko-metodická komisia a bude to schvaľovať výkonný výbor a celkové rozpočet bude mať na starosti, dá sa povedať, konferencia, ktorá minimálne raz do ruka, alebo môže hocikedy aj elektronické nejaké požiadavky alebo pripomienky dať k tomu rozpočtu. Takže toto bol schválený rozpočet na rok 2017 pre jednotlivé oblasti. Len tak pre porovnanie. No a teraz porovnám rok 2018, čo sme na rok 2018 dali do plánu a dá sa povedať, konferencia ten rozpočet už aj schválila s tým, že sú tam možné ďalšie zmeny, lebo vieme, že život prichádza s novými vecami, takže budú návrhy na jeho aktualizáciu. Zvyškov balíka veľa robiť asi nebudeme môcť, pokiaľ nedostaneme nejaké prostriedky zvonku, takže takto začal by som odzadu, aby sme to porovnali. Takže na tento rok spolu na mládež by sme mali z rozpočtu šachového zväzu z tých 120 000 eur, čo približne príde, lebo sa nám navýšil z 90 000 na 120 000 rozpočet z ministerstva školstva, tak pôjde okolo 65 500, hej. Čiže ideme, ešte sme viac zvýšili podiel na mládež, ako bol minulý rok, lebo minulý rok sme boli tesne pod 50%, teraz sa tu ukazuje, že už ideme cez 50%, už je to okolo 55%, hej. Čiže stále dávame tú prioritu na tú mládež, sa zvyšuje aj tými prostriedkami, to vidno. Je dôležité, aby sme tie prostriedky naozaj vedeli správne a efektívne rozdeliť. Takže ročný nárast prostriedkov na mládež je 18 000 eur, čo je 39%, hej, medzi rokom 2017 a 2018. Ja nehovorím, že je to zásluha Slovenského šachového zväzu a funkcionárov. Je to aj vďaka zákone o športe, ale my tiež musíme robiť aj nejaké iné aktivity, vyvíjať, akým smerom sa uberať, či hľadať nejakých partnerov a projekty samozrejme, ale aj na regionálnej úrovni samosprávne kraje môžu takisto pomôcť a hlavne krajským šachovým zväzom. To do toho nepočítame, lebo to je na krajských šachových zväzoch, kde ich hlavný partner by mali byť samosprávne kraje. A určite to podporujú, lebo viem, že v mnohých regiónoch sa to celkom dobre rozbehlo. Či už priamo krajské šachové zväzy, alebo aj kluby. No, vrátim sa k tomu rozdeleniu tých peňazí na rok 2018, ako je to zatiaľ teda v rozpočte, ale už sa rysujú aj nejaké upresnenia, lebo musí sa nejak plánovať aj tie medzinárodné podujatia, ale skutočnosť je niekedy iná. Niekedy sa prekročí, niekedy sa ušetrí, ale my sa zhruba môžeme pohybovať v tom balíku, na čo máme. Hej. Takže asi takto to predpokladáme rozdeliť. Na majstrovstvá Slovenska mládeže tých 3000 eur, na majstrovstvá Slovenska v Rapide, kde sú aj jednotlivci, aj družstva, tam by sa tá podpora mala pohybovať 1600 eur. Majstrovstvá
základných škôl. Je tam v projekte 400, to aj bolo, to už vieme, že tento turnaj bol takto organizovaný, ale pre budúce roky, ak dostane väčšiu podporu z ministerstva školstva aj na súťaže na projekt Šach na školách, tak kľudne to môže ísť vyššie, hej. Lebo tam chceme podporiť ešte aj reprezentáciu najlepšie družstvo, ako teraz išlo do tej Bielej Ľadi, aby sme podporili už aj tie medzinárodné podujatia žiakov na školách. Majstrovstva základných a stredných škôl, jednotlivci počítame so sumou 1800, dorastenecká liga okolo tých 3000 počítame, hej. A vždy je najnáročnejšie to finále, to vychádza tak na takých 1000 eur. A ešte tá podpora tým najlepším, aby mohli, ako napríklad na V4, keď prejavili záujem napríklad Trnavčania, neviem, či postavili družstvo, ale pýtali, tak môže dostať podporu víťaz 300 eur, druhý 200 a tretí 100 eur aj napríklad. Čiže aj to je v tom. Ale musí o to požiadať, musí to zdokladovať samozrejme. Okrem tých bežných výdavkov, čo sa tam hradí organizačné, potom samozrejme odmeny družstvám a ďalšie nejaké, sem tam nejaký príspevok dotačný na cestovné. Spolu je to na tie podujatia 9800, GPX 1200, tam tiež, ak by došlo k nejakej aktualizácii a potrebe a nečerpá sa to, alebo budú nejaké prostriedky inde, môže sa to podporiť. Reprezentácia 28400, tu je rozpísaná reprezentácia, ovšem tie položky už sa teraz troška menia, lebo bude schvaľovať už konkrétnejšie sumy podľa cien leteniek, podľa počtu trénerov, podľa počtu účastníkov a tak ďalej. No, tam sú tiež zase iné kritériá, takže vyzerá to takto. No, príspevky klubom, v podstate na tú aktívnu mládež by sa mali pohybovať okolo tej sumy 18 tisíc, regionálne akadémie okolo 6 tisíc, uvidíme, ako sa vyhodnotí, ako sú splnené podmienky. Národná šachová akadémia 9 tisíc eur, to sú tí top talenti, to sú v podstate ich podpora na tých turnajoch, kde sa dajú uhrať rôzne tituly, či už intermajstrov, alebo aj veľmajstrovské tituly. Takže tam by mala smerovať, a tiež takisto v tej Národnej akadémii, jednak na ich prípravu a na ich štart na medzinárodných podujatiach. No takže spolu nám to vychádza, tak ako som začal odzadu, tých 66 500, no a v porovnaní s tým rokom 2017. No. Takže ukazuje sa, že to pôjde aj ďalšie roky takýmto, možno takouto krivkou hore, ale záleží od toho, ako budeme schopní plniť všetky tie požiadavky zákona o športe, no a samozrejme ďalších súvisiacich finančných predpisov, lebo troška sa to pritvrdzuje, tie pravidlá, tie podmienky, je tam hlavná kontrolórka, ktorá mnohé veci nám nesúhlasí s nimi, ako niektoré veci mať schválené, takže dosť často musíme improvizovať, aby stále v pozore, a v prípade, že bude nejaký problém, môžeme aj o nejaké prostriedky prísť. Čiže tu musíme veľký dôraz na to dávať, aby sme hlavne transparentne a podľa tých pravidiel, ktoré stanovilo ministerstvo a zákon o športe, aby sme o tie prostriedky, ktoré dostaneme, lebo kopus väzov oni prišli, hej. Zobrali im, alebo ešte aj sankcie mali, nesplnili podmienky, potom prerozdelili niečo ďalším cez rôzne projekty, takže tu je naša snaha. No a bude snaha aj hľadať ďalších partnerov a ďalšie možnosti. Ale predpoklad je, že najbližšie 4 roky, každý rok od tých približne 30% by sme mohli rozpočet navyšovať, lebo keby sme sa držali toho vzorca, aj toho zákona o športe, tak sa v priebehu 5 rokov môžeme dostať na úroveň okolo 400 tisíc. Len musíme plniť tie podmienky všetky, čo by už bolo celkom dostačujúce, aby sme hlavne reprezentantov mohli platiť, dá sa povedať, takmer všetky náklady, to, čo sú dôležité reprezentačné podujatia. Lebo tento rok bude dosť náročný. Máme šachovú olympiádu pred sebou, bola Mitropa, kde sme rozpočet prekročili, neviem presne o koľko, asi o 40%. Hej, no, bohužiaľ sa tam niektoré veci navýšili, tak budeme musieť niekde inde trocha ušetriť a uvidíme, ako s tým rozpočtom vyjdeme. No. Takže asi toľko a nechám priestor aj vám na nejaké dotazy alebo takú diskusiu. Ďakujem prezidentovi slovenskému šachovému. Slovenského šachového zväzu Zdenku Gregorovi. A poprosím o šachovú. Myslíte, máme takú, že za nejaký blok diskusiu, ja si myslím, že lepšie to bude tak, že aj predtým, aby si bol voľnejší. Môžeme sa aj tak dohodnúť.
Neviem, ja si myslím, ak sú otázky, môžu byť aj hneď. Tenko na polinové roky, to došlo troška výtum v projekte Šaku na školách, si teraz spomínal, no, že by sa to trošku nejakým spôsobom oživilo. Sú už tam nejaké kroky, alebo koho ty povedíš, alebo je nejaký náčrt na aktivít, alebo ešte je to v štádiu príklad? No, je tam momentálne podľa mňa veľmi schopný človek, Stan Vlček, hej, toho poznáte všetci, ktorý to robí dobre. Dostal aj ponuku, pozvánku byť aj členom výkonného výboru. No vzhľadom k tomu, že sa mu rozrastá aj rodinka a tak ďalej, hej, tak povedal, že zatiaľ si nechce brať nejaké nové funkcie, ale bol ochotný pracovať v rámci tohto projektu Šachu na školách ako taký náš manažér tejto sekcie. No a ja budem rád, ak to bude robiť, lebo naozaj robí to dobre, má rozpracovaný aj dobrý systém a ukazuje sa, že tie prostriedky, aj tie projekty, ktoré sa pripravujú, idú aj cez neho a potom už prostredníctvom niektorého člena výkonného výboru, to si chceme zajtra presne rozdeliť, kto bude vo výkonnom výbore zastupovať aj túto oblasť, aby mohol s ním komunikovať a predkladať jeho návrhy na výkonný výbor, schváliť rôzne druhy, či už od termínového kalendára, rôzne druhy požiadaviek od termínového kalendára, ale aj rôzny systém príspevkov, ako budú majstrovstvá okresov dotované cez koho či cez kraje, majstrovstvá krajov, akými sumami, aké tie presné postupy budú, aby tie kraje vedeli, keď robí majstrovstvá kraja niekto, tak aby vedel, že nebude stratový, lebo koľkokrát sa stalo niektoré ročníky, že niekedy to vyšlo s odretými ušami a niekedy to musel zniesť ten klub, lebo ako aj minulý rok tých prostriedkov nebolo veľa. Keď dostal ten organizátor kraja a robil to v podstate bez príspevku, bez toho, že nevyberal. Napríklad my sme to tak robili, že sme v Bystrici, že sme nevyberali vklad na kraj. Hej. Ten kraj, ktorý vyberal nejaký vklad, tak sa ešte do tých nákladov zmestil, hej, nejaké tie poháre, medaile a neviem čo všetko, občerstvenie, možno rozhodca nejaké cestovné alebo nejaké ozvučenie alebo prenájom, ak bolo treba. No ale niektoré kraje sa do toho jednoducho nezmestili, lebo dostali 1,5 eura na počet hráčov a keď ich tam bolo povedzme 30 alebo 40 chlapcov, 20 dievčat, no tak čo dostal ten 70 eur, no čo z toho urobí, hej, no, aké majstrovstvá kraja, poviem tak, ako je, hej. Takže chceme to samozrejme zlepšiť, aby aj tie kraje, aby sa aj to zlepšovala tá úroveň aj tých krajských majstrovstí, lebo toto je postupový systém, na to Slovensko idú najlepší kraja z krajov, hej. Takže asi takto a mal by to mať na starosti Stan Vlček. Asi toľko. Dali sme to možno asi prvý alebo druhý krát sa to objavilo v rozpočte, že podporiť, lebo predtým sme tieto aktivity ako medzinárodné, ako školákov nepodporovali. Jednoducho neboli na to peniaze. Ledva sme mohli podporovať tie hlavné podujatia, majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta mládeže, hej, sem tam nejaké družstva, sem tam nejaké olympiády mládeže. A teraz, ako tie prostriedky troška pribúdajú, tak sa uvažovalo, že možno by sme to mohli podporiť. Nemáme zatiaľ na to systém, že podľa akých kritérií, hej. Mohli by tam ísť, povedzme, majstri základných škôl, alebo či dať majstrov Rapid, alebo koho. Ale ak by bol nejaký individuálny záujem, kde by tam išiel nejaký reprezentant, ktorý je schopný na nejakej slušnej úrovni reprezentovať, treba dať požiadavku alebo dohodu a výkonný výbor to prerokuje a môže to svojím spôsobom, neviem, akým podielom nákladov podporiť, ale určite sa budeme snažiť v rámci tých možností, ktoré tam máme, to nejakým spôsobom podporiť, keby tam boli nejakí záujemcovia a chceli by tam ísť a videli, že by len treba sa obrátiť a komunikovať s predsedom trénersko-metodickej komisie, ktorý má na starosti nominácie a výkonný výbor potom schvaľuje aj ten podiel tých nákladov, že koľko z tých nákladov by vedel šachový zväz vykryť, tak aby sme. A keď sa dosiahne úspech, to je zase ďalšia záležitosť, že by prišla stade nejaká medaila alebo niečo také, tak v minulosti sme mali také uznesenia, že ak hráč dosiahne úspech, napríklad medailu, alebo do prvej desiatky, tak sa vie napríklad ešte dohradiť aj nejaká časť tých jeho nákladov, alebo napríklad komplet uhradiť náklady. Pri takých medailových umiestneniach tam sa dokážu uhradiť aj komplet náklady. To je úplne odôvodnenie, lebo takéto úspechy pomáhajú vôbec aj šachu, ako v rámci ministerstva školstva, hej, a prideľovaniu ďalších prostriedkov. Takže ak sú to hráči, ktorí obsadili v tých našich nejakých domácich vrcholných podujatiach dobre umiestnenie a je predpoklad, že budú reprezentovať, tak Slovenský šachový zväz im vie prispieť aj na úhradu kompletných nákladov. Alebo čiastočných. No. Ale
to je vec na komunikáciu, lebo nemáme zatiaľ v tom nejaký taký systém, lebo to sa ani nedá nejaké pravidlá na všetko, lebo tých súťaží je strašne veľa, tých detských olympiád, školských a neviem akých. Čiže keby sme to chceli všetko pokryť, tak ako aj minulý prezident rozprával, potrebujeme okolo 500 000 eur rozpočet, aby sme to pokryli, tie náklady trénerov a všetko na zabezpečenie. No ale máme zatiaľ 120 000 eur, takže z toho musíme vychádzať. Viasovce, ja pracujem pri našom klube Viasovce ako tréner žiakov. Viem, že v minulosti sa poriadali tie okresné kola základných škôl, stredných škôl. Aj som bol prizývaný ako výpomoc pri organizovaní. A posledné roky, to aspoň u nás v našom okrese Revoča, nefunguje nejak. Či by nebolo nejak zo strany Slovenského šakového zväzu nejaké vyvinúť nejakú iniciatívu, alebo tlačiť na nadriadené orgány škôl, aby proste v tej veci pokračovali a prípadne, aby prizývali miestne šachové kluby na pomoc, neoportnú pomoc organizovať. Ale keď tam nikto neoslovuje, ja sa pýtam mojich verencov, verenky, neoslovujú vás škola, že prekrat ísť na nejaké podiatie v rámci škôl, nič tak. Čiže či by nebolo možné tam nejak zo strany Slovenského šachového zväzu? Dobrá otázka, hej. Takto. Doteraz to bolo tak, že väčšia snaha, aby tieto podujatia prebehli, mali skôr funkcionári šachového zväzu ako samotné ministerstvo školstva a nejaké krajské alebo okresné školské orgány, poviem tak, ako je. Ale už teraz sa to troštička, predpokladáme, bude meniť, lebo už aj ten projekt Šach na školách sú nejaké kroky, aby aj ministerstvo mu dalo trocha viac priorít a nejakú zelenú, ale aj tieto súťaže, aby boli troška lepšie organizované, a aby to prepojenie tých škôl a je záujem už aj tak aj tá štátna tajomnička alebo nejaké zástupca ministerstva školstva, keď už chodí aspoň na to finále, hej, na tie majstrovstvá, keď sú, tak aby aj tie kraje prebiehali, aby sa spojili buď s krajskými centrami voľného času, alebo poverili sme regionálne šachové akadémie, kde fungujú, tak jedna zo základných ich povinností je, aby sa skontaktovali so všetkými klubmi, školami, hej, a oslovili ich, že idú, že sa rozbieha nový ročník školských súťaží, majstrovstva okresov, majstrovstva krajov, až po postup na majstrovstva Slovenska, aby ich oslovili, aby vedeli, že sú, aké sú termíny, a v podstate mala by tam byť spolupráca Krajského šachového zväzu a Regionálnej šachovej akadémie. A Regionálna akadémia je za to aj hodnotená. Ak sa tohto ujme a organizuje tieto okresné a krajské kola, tak dostáva ďalšiu podporu, aby splnila tie podmienky. To je práve ten rozpočet na tie regionálne akadémie. To je jedna z podmienok, aby organizovala tá regionálna akadémia, ktorá je tam, väčšinou sú to krajské akadémie, hej, aby organizovala tieto podujatia, hej, postupové, aj školské, mala na starosti. A vyhľadávanie talentov, ich trénovanie, lebo toto je vlastne školské súťaže, sú tiež pomáhajú vyhľadávať talenty. Je to niečo podobné ako GPX, ovšem, nechceme to miešať, niekde sa to podarí, že majstrovstvá okresu dostanú štatút aj turnaja GPX. Ale není to celkom tak, lebo tam je niektorý starší, prekračuje rok, hej, je 15-ročný, môže hrať na majstrovstvá okresu, lebo ešte chodí na základnú školu a už nemôže splňať podmienky turnaja GPX, hej, alebo má vyšší rating. Ale ako majstrovstvá okresu môže hrať, lebo chce postúpiť na kraj, chce postúpiť na Slovensko, to môžu byť aj silní hráči, hej, či taký Sahidi alebo Harim. Chce postúpiť niekedy aj na majstrovstvá Slovenska škôl, aj keď pre neho tieto turnaje už veľký význam nemajú, ale zase má význam pre tú jeho školu, lebo tá škola má záujem na tom, aby tí žiaci, to sa hovorí výsledky, lebo už aj tie krajské školské úrady, alebo aj ministerstva hodnotia tie školy, akých úspešných žiakov majú, hej. Čiže to je jedna cesta. A druhá cesta je, že ten stanovoček je taký styčný dôstojník aj s tým ministerstvom školstva a teraz dostal takú funkciu, že bude nás zastupovať, napríklad je na to ministerstve školstva, ako sa teraz ten konkrétny... Komisia poradcu ministerstva školstva, kde on bude radiť, ako tá spolupráca medzi tými školskými zariadeniami, ktoré sú tiež organizované, hej, v podstate cez tie celoštátne, krajské a okresné orgány, hej, v podstate majú na starosti to školstvo, ako tú spoluprácu robiť, aby vedeli tí ľudia, ktorí majú záujem, tie deti, či sú to tie šachové kluby a školy, ktoré majú šachové krúžky, že
kedy sú tie termíny, čo musia splniť, dokedy okres, dokedy kraj, dokedy Slovensko. A nájsť potom tých ľudí v tom kraji, aj v tých okresoch, kto to urobí, lebo polovica okresov zatiaľ nemá schopného človeka, ktorý vie zorganizovať majstrovstvá okresu základných škôl. Tak asi tak polovica okresov to robí. Kraje tieto robia všetky, hej, aj keď niektoré len tak na poslednú chvíľu, ale robia to už, hej. No a Slovensko to už by malo troška aj vyzerať, aj spoločensky, ale aj úrovňou, hej. Lebo tam chodí tá štátna tajomnička, alebo možno príde aj ministerka, hej. Tak asi takto, ak môžem.